Takže čaute ľudia, vás vítam u môjho ďalšieho videa z Brawl Stars. Dneska by som chcel pušnúť s vami Diamond jednotku. Chýba mi asi jedna výhra, keď to pušneme, tak budem riadne šťastný. Všetky hry som hral buď s kamarátom alebo s randomákmi, takže to bude utrpenie a toto video neskončí, dokým nedám Diamond jednotku. Takže poďme sa pustiť do toho. No, prosím, niečo, v čom je v pohode hrať. Počkej. Koho? Máme tu 2 damage dealerov, takže by to chcelo. My tu skúsim. Let's go. Ideme na to, ľudia. Let's go, let's go. Majú tam Gale'a, Mortisa, Leona. A prečo náš cápek avkuje? Tak hráme dvaja. A nehráme už. Baf! Zabite ho. Dobrá, dobrá. Mám hypercharge. Už. A hádžem to tam. Dobre, už ich tam rozbíja môj klon Mackopu. Ja ho volám Mackopu, ja neviem prečo. Podľa mňa yes, 1-0 vyhrávame. Teraz to len už nedokašľať. Poďme na to. Chlapi, poďte. Som povedal nedokašľať a hneď pokapali jak. Dobre, dobre. Jo. Dobre, mám ho. Poďme. Mackopu, poď. Mám hypercharge. Ľudia, je tam Diamond. Ďakujem. Není tam Diamond. Mením názor. Nie, prečo? Ľudia, ako to Brawl Stars, on to chce na schvál. Takže pomodlíme sa. Prosím, musí to výjsť. Ukáž. Brawl Ball. No ukážte sa, čo to bude proti nám. Dobre, MZčka. Tam sa dá. Frank. Takže máme tam 2 damage dealerov, tak ja zase zoberiem Nitu. Prosím, nech proti nám není Edgar. A jasné, že je. A Dynamite a Colt. Ale ten Colt nemá rank, takže to... Mám ho skoro. Dobre, zabili sme Edgaroša. Ale tento Colt je dobrý. Poď, Frank. Tak cápek to ako skašľal, ale ja som to savenul. On zasa neznášam to. Ale najväčšia halúz je, že ten kód je aj tak najlepší z tých všetkých tam. Poď, Mackopu, zamestnaj ich. Pozor, ľudia.
Po nás on to úplne dokašľal. Ale ten Frank tiež nehrá najlepšie, náš. Dobrá, Frank. Macko, poď. Pozor, majú hypercharge. Ja som to tačak. Nie, on to úplne skýškal. Ale ten Colt, on je strašne dobrý, som zistil. Emzačka. Nie, ja som to tak vedel. A čo robil ten Colt? Ale dobre, to ak dáme jednu dobrú hru, ak mi dá plus 75, tak ja prídem za Supercell a normálnym rozkopem hlavy. Prosím. Poďme Bounty. Ja mám hrať za Piperku. No tak ja to skúsim ale... No tak to je GG, ale Grom sa mi zdá, že lepší na Bounty. Aspoň mi to tak... Oni majú jedno. Ja som to... Chlapi, ale vyhrávali sme a už Však to neprehráme. My to isto prehráme. Zabite ho, poďte, ľudia. Krása. My sme to vyhrali. Ľudia. Nezabudnite dať like a odber za to, ako sme to teraz vyhrali. Ľudia, je to doma. Is this home? Je to doma. Vamos. Ľudia, nezabudnite dať like a odber. A my ešte nepokračujeme, dáme si ešte jednu hru rankedov. Epic. To si tam nič nebude. A ukáž, čo tu máme. Rare. Takže ideme si dať jednu hru. Brawl hokej. Kto je dobrý na Brawl hokej? Ľudia, ráďte mi do komentárov, že koho mám banovať. Alebo on banuje toho. Ja Chestera zabanujem. M-sku dali preč. Takže koho? Aha, to si berieme, hej. No dobre, tak keď mi zabanovali M-sku, tak ja si zoberiem Nitu. No toto by sa mohlo dať. Dúfam, že nespadneme do
Oni sú všetci na blízko. Ako ten Frank, to neviem, či on je aj na blízko, aj trocha na diaľku. Ideme po nich, poďte. Daj tomu Kenjimu. Dobre. Poď, Rico. Rico mohol dať prvý gól. Half. Tu hypercharge, že si asi pošetrí. Nie. Nezaslúžia si oni dať gól. Hrajú najotrasnejšie. No, tohto som sa presne bal, že toto nám oni porobia. Dobre. Poďme. Dobre, Primovi som vyplýtval ultimátku. Oni nám takto odhadzujú pekne krásne. Nie, oni nám dajú gól. Dobre, nedali. Dobre. Poď. On to zachytil na čiare. Oni nám dali... Nie, to ako... Ľudia, oni to strašne nevedia hrať, ale oni majú šťastie. Áno, ja to rovno doňho napálim, presne. Nie, ľudia, my tu prehráme kvôli to... Nie, no tak ja som slabý. Poďte, musíme dať gól. Oni si to absolútne že nezaslúžia, ale oni vyhrajú vďaka tomu, že... Nevyhrajú. Ani hovno nevyhrajú. No tak asi vyhrajú. Dobre, poď. Nie. Som krivý. Ľudia, my sme to vyhrali. Ľudia, je to tam. Dúfam, že na budúce video bude Diamond 2. Ale jo, ľudia, ďakujem, že ste to dopozerali až do konca. Dávajte lajky, odbery a my sa vidíme zajtra. Takže ja sa s vami lúčim a čaute.